No tak, čauko, už tretíkrát. Tretíkrát sa nám nič nevydarilo. Chceme tu zrobiť menší je TNT výbuch. Už sme to trošku tu hrali, no nie je to žiadna nuda, ale že vieš ako. Viete ako. A práve ty, čo tam sedíš, daj like. Áno, alebo stojíš, čo ja viem, na kope. Letíš v tom lietadle, ja neviem čo. Ja neviem. Aj inak ďakujem za 8 či 9 odberov. Aj to vybuchne. Ja ešte nevybuchuj to, prosím ťa. To vybuchne. To celú trávu vybuchne. Celú trávu vybuchne. Už sme menšiu dieru zrobili. Už po tretíkrát natáčame. No, taká veľká. What the fuck, už by sme to mohli vybuchnúť. Áno. Ešte ne. Som menší úchylný na výbuchy však. Áno, to môžeme vybuchnúť aj. Si úchylný na výbuchy? Áno. Už niečo robím, hej, snažím sa o niečo. Idem odbuchnúť, aha, som zabudol povedať, my sme už natáčali prvýkrát, aj sme boli v ende, zabili sme Ender Dragona a všetko viete, ale pokazal som natáčanie. Wow. Idem, už to odpalujem. Ne, ono to odpalí, toto. Ne, už to vybuchuje. Ne, lagi. Mal by som ísť tiež hore. Lagi. Nevybuchuj to, prosím. Lagi. Jaký lag? Ježiš. Nás to vyhodilo z celej hry. A TNTčka tu ostali. Vybuchneme to? Nie, toto asi nebude. Reklama. Máš reklamu. Ja mám Wi-Fi vlastne zapnutá. A toto nevybuchaj, prosím. Máš lagy? Ja trošku. Nepúšťam hlas. Daj pomalšie hlas, lebo to nebude dobre potom. What the fuck, už som to vybuchol, Alex. Hej. A mňa si vybuchal? Nie, to vybuchlo iba. Ježiš, vybitý mobil. What the fuck. Veľká diera? A to kde som? Počkaj, iba ťa tam... Poď sa skúpnuť. What the fuck. To kde som? Chcel som ísť k tebe. Nie tu. What the fuck, kde si? Tebo to niekde... Jeho to odhodilo. Keby ste to mohli vidieť. Ja to odhodila. What the fuck. Ospravedlňujem sa vám, ale ďalší strich. Hej. Jež. What the fuck, čo sa nám tu teraz stalo? Ja ho to vypojil zo serveru a teraz ho to nechce zapojiť. Ježišmaria. Čo to nechce zapojiť? What the fuck, ja to... On tu už nemôže byť. Tak budeme vám dvaja. Hudbička pozadí. A sme okej. Myslíte, že to je nahlas? No. Prestalo ti to fungovať? Povedz to tak, že sa ti to prestalo fungovať. A... To neviem.
zlá hudba. Close your eyes and just stay tight. We have to go. Stay with me while we Poďakovať za 8 odberov. leave me. This journey will live. Stay with me while we leave. Stay Uvidíme strich a ukážem vám to, čo som postavil.